Marek Hamšík od septembrového zrazu bude v pozícii tímového manažéra, ktorého úlohou bude budovať dobrý imidž reprezentácie, komunikovať s hráčmi, s realizačným tímom, robiť také správne prepojenie. Som tu, aby som pomohol tímu. Už to nebude na ihrisku, ale bude to mimo ihriska, povedal pán prezident komunikáciou. Predsa len viem aj po taliansky, viem prekladať, viem si zavolať hráčov a lepšie im odovzdať informácie. A tých chalanov osobne poznal. Boli bývali spoluhráči, takže to je tiež výhoda. Výhoda je to, že poznám prácu pána trénera Kalconu a akým štýlom sa chce prezentovať, akú robotu robí, takže teraz som na tej opačnej strane a pre mňa to budú obrovské skúsenosti. Je to vlastne sen každého mladého hráča dostať sa do reprezentácie a ja som neskutočne rád, že prišla táto pozvánka a teším sa už na zápasy, na tréningy, na všetko nové. Tak ja sa vždycky rád teším na reprezentáciu, keď uvidím chalanov. Si myslím, že sme tu výborná partia, takže popravde mi to aj trocha chýbalo, takže som rád, že už je ten raz. Tak ja mám rád také zápasy, kde sa proste stretneme proti tým najlepším a na každom vlastne poste majú výborných hráčov, takže môžeme ukázať, aký sme teraz tým. Teším ma, že mám už od takých malých fanúšikov, takže je to len príjemné. I keď niektorí boli takí, že kde ten stôl bielou hlavou, takže takého tu nemám. Som rád, že ľudia si našli cestu, hlavne decka. Takisto ja som bol malý, takže pre mňa to bola inšpirácia, takže verím, že my sme teraz pre nich tá inšpirácia. Pevne verím, že kopa z nich bude za chvíľku na ihriskách a my budeme tlieskať. Tak je to super, takto tréning pre ľudí, kde sa prídu pozrieť, sú trošku s nami v kontakte, porozprávame, prehodíme pár slov, podpíšeme sa, je to pre nich taký zážitok, takže super. Tak netreba sa sústrediť iba na Ronalda alebo na nejakých dvoch, troch hráčov, ale vidíme aj, čo majú na lavičke, takže aj to bude dôležité. Keby sme sa zavreli na tých 90 minút, tak by to dopadlo zle pre nás. Keď budeme hrať, tak ako hráme doteraz v tej reprezentácii, tak si myslím, že ich potrapíme a, jak som povedal, chceme im ukradnúť nejaké body. Musíme proste my sa snažiť tiež hrať futbal, nemôžeme sa iba nejako im odovzdať, pretože v tom prípade vás oni roztrhajú úplne. Čiže musíme sa snažiť hrať futbal, musíme sa snažiť aj my držať loptu, pretože aj oni samozrejme, pokiaľ budeme my držať loptu, sa im nebude páčiť behať bez lopty, čiže nemôžeme loptu odkopávať, ale musíme sa snažiť hrať, musíme sa snažiť my tvoriť a ja verím, že si nejaké šance vypracujeme, ale hlavne sa nebať a neísť do toho zápasu s tým, že zavrime sa tu v 16 a bráňme, proste musíme sa snažiť naozaj hrať. Majú tam neskutočné hviezdy, veľké mená, čo pre mňa asi môže byť najlepší čas, kedy prísť do repre. Tá motivácia určite tam nechýba. Na našej strane vieme, proti akému superovi ideme hrať. Veľmi efektívni, majú možno menej striel, ale viacej gólov. Proste, tak by som to povedal, že dajú gól z väčšiny šancí, ktoré si vypracujú, takže na to musíme byť opatrní. Máme obrovský respekt pred superom. Ale samozrejme, že vieme, kto proti nám stojí, veľa sa o tom rozpráva, aj my sme sa o tom vyjadrili, že je to mužstvo, ktoré je schopné vyhrať aj majstrovstvo Európy. Ale ja verím tomu, že naši chalani dokážu odohrať taký zápas na vysokom tempe a dokážu to Portugalsko potrapiť. Sme podali vynikajúci výkon, bohužiaľ chýbal nám výsledok, pretože dneskajší večer bol naozaj super, výkon bol dobrý, šance sme mali, výborná divácka kulisa, podpora od fanúšikov, akorát nám chýbal ten výsledok, ktorý veľmi, veľmi mrzí, pretože si myslím, že sme mali naviac. Chceli sme ísť do zápasu, vlastne, že chceme hrať náš futbal, chceme im vnútiť náš futbal, čo si myslím, že nám darilo, pretože sme držali loptu, hrali sme na lopte,
Mali sme šance, bohužiaľ tá efektivita nám dneska chýbala, čo vlastne na druhej strane oni mali, že vlastne zostreli na bránu, neviem či to bola druhá strela alebo koľka ich, nám dali hneď gól. Výsledkom samozrejme nie sme spokojní, pretože tá hra bola dobrá, musím fakt povedať, že sa dúfam teda, že sa ľudia na to, že sa im dobre na to pozeralo, aj tréner, že bude spokojný. Myslím si, že sme sa cítili dobre na tom ihrisku, vedeli sme, čo máme hrať, skúšali sme to, nebali sme sa. Oni úplne, neviem, nerobili nejaký nátlak na nás, ale takže nechali nás hrať a vypracovali sme si viacej šanci, škoda, že sme ich nevyužili. Mrzí to, lebo myslím si, že sme mali dostatok hry, dostatok šanci na to, aby sme skórovali. Myslím, že sme ich prekvapili, dokázali sme fakt v dobrých situáciách vytvoriť si príležitosti. Je škoda, že z toho aspoň jeden gól nepadol. Vedeli sme, kde majú silné stránky, ale vedeli sme tiež, že majú tie slabiny a myslím si, že už chýba len trošku to šťastie v tom zakončení a že by sme ten gól dali a bohužiaľ oni nám dali gól po také akcii a nešťastie to tam prešlo najprv mne medzi nohy, potom Škrinkovi v šmíkačke v 16-ke, takže ale hovorím, za dnešný výkon sme si myslím určite bod zaslúžili a bohužiaľ taký je futbal, teraz treba to zregenerovať a urobiť všetko preto, aby sme vyhrali najbližší zápas pondelok. Oni spokojení s tým, ako sme dnes hrali, ako sme sa predvedli. Odohrali sme zápas na vysokej úrovni. A na druhej strane samozrejme mrzí ma to, lebo po takom výkone sme chceli nejaké body a myslím si, že sme si v tomto zápase body zaslúžili. Včera na tréningu sa ale dosť vážne zranil Adam Drenák a je mi to veľmi ľúto, lebo do zajtrajšieho zápasu som s ním počítal. Možno nebude to taký pekný zápas ako v piatok, ale my sa na to chystáme, lebo vieme, že súper, akým spôsobom sa správa na ihrisku, ako sa snaží narušiť súpera, koncentráciu nejakým zdržovaním a tak ďalej. V prvom rade budeme musieť byť v tom zápase veľmi trpezliví a vieme, aký súper nás čaká. Potrebujeme byť určite efektívni, aby sme dokázali premieňať šance, pretože ten futbol sa hrá na góly a ten zápas samozrejme chceme vyhrať, uvedomujeme si, v akej sme pozícii. Strašne veľa síl, nielen fyzicky, ale aj mentálny. A preto som potreboval hráčov, čo majú čistú hlavu a sú vo výbornej kondícii. To sme si povedali pred zápasom v šatni a na to sme sa vlastne chystali tie dva dní po zápase s Portugalskom, že chceme na Liechtensteinsko vyletieť a najlepšie bolo dať nejaké rýchle góly, čo nám podarilo, čiže ten vstup bol výborný. Nechceli sme samozrejme polaviť a chceli sme stále hrať aktívne, chceli sme dať viacej gólov, aby sme sa tým výkonom aj tými gólmi poďakovali našim fanúšikom, ktorí dneska boli zase skvelí. Tak samozrejme chceli sme nadviazať na ten skvelý výkon, ktorý sme dali proti Portugalsku a nič nechať na náhodu a vedeli sme, že ten prvý gól môže pomôcť a prišiel, dá sa povedať, ešte skôr ako sme očakávali, ale veľmi nás to teší, tie rýchle góly a potom samozrejme, to ani by sme neustúpili z toho tempa, ale už keď máte 3-0, tak snažíte sa robiť potom ten iné veci a ja som veľmi rád, že sme k tomu pristúpili tak, ako sme pristúpili a nás už nevyhrali. Samozrejme vieme, že ak je to ťažké otvoriť takéhoto supera, takže o to lepšie, že sme v takto rýchlo strelili 3 góly a vlastne v úvodzovkách tie povinné body sme získali a to myslím, že to je to najdôležitejšie teraz. Tak až taký vstup sme si nenacvičovali. Keď sme si nacvičovali taký vstup, tak to by bola fantázia, ale nikto nepočítal s tým, že dáme 3 góly hneď. Ja som rád, že sme tie góly dali skoro a že sme ten zápas prakticky uzavreli už v prvom polčase. Liechtensteinsko sa uzavrelo trošku a
pochopiteľne chceli dostať čo najmenej gólov, ja to chápem, keď prehráte 3-0, tak nebudete hrať otvorený futbal. My musíme lepšie zvládať, možno ešte niekedy hrať proti superovi, ktorý je viac uzavretý a budeme na tom pracovať, ale ja som rád, že sme tie 3 góly dali dneska, že 3 body sú doma. Spokojný by som bol so 4 bodmi, máme 3 len. Myslím si, že s Portugalcom sme mohli uradiť určite jeden bod. Hovorím, ten zápas nastal neskutočné množstvo síl, lebo sme sa vyčerpali na tento zápas a hovorím, škoda toho zápasu s Portugalskom, ale buďme radi aj za 3, ale mohli sme mať 4 už.